na najlepšie bočistý. Prišiel za rýchlo sa pozdravenia a hovorím, že nejako čo, nekúžem si sieľa. Môj koronové základy znači. To je nehodné. On musí na to vedieť. Môj koronové. Počujem, to je včera nebolo. Alex, ktorý tam vyzýval aj teba. Aj teba, no, že Ríšak, bočistý, za mne. Od jaký magor? Ale si psychopat. On hovoril, že takže myslím, že nejaké MMA kosti dostal tam tie ryby. Sám to, čo načistel, tak... Jak dostal? Tak presne, tak. Ale štrakov, pravdu čistel. Štrakov, pravdu čistel. Štrakov, pravdu čistel. Je kosti. Však so mnou trénujú, takže brutalita. Veľmi dobre sparujú, posilňujú sa. Obidvaja sa zlepšili aj z postoja, aj na zemi. Najmä Roman a Karol veľmi verí, že vyhrá, má veľmi dobrého súpera. Ale ja si myslím, že obidvaja zoberú víťazstvo. Sa pripravujeme ja, Karol a Ivan, takže makáme každý deň spolu a budeme pripravení a tešíme sa na zápasy.
Chalani sú výborne pripravení do svojich zápasov, ešte to za chvíľku majú, Romanko, Kajko a Ivan Buchinger. Ja si myslím, že budú 3 víťazstva, každý má svoje silné zbrane, ktoré nebudem prezradzať, ale sú v top forme, na vrchole svojich fyzických a mentálnej síly, takže víťazstvo. 3 víťazstva. Máme štandardný štvrtok, to znamená, že každý štvrtok máme MMA sparingy, tým pádom už sa blíži ten piatok, už sú chlapci a troška unavení, ale ak ste videli, že dali do tej sparingov naozaj všetko a hlavne bolo sústredené na Ivana, ktorý má hlavný zápas na oktagone decembri 4. ide o tretí titul. Potom sa Karola Ryšavého, ktorý má tiež zápas, a Romanko Paulus, ktorý sa tam venoval mu Janko Hudák, dáva nejaké lapičky, lebo má vlastne po obede ten svoj sparing a už aj tak Merhusaj blíži Pirátov a Čepov zápas, takže hvala Bohu, že chlapci majú takto spoločne tie zápasy v kope a môžu sa trénovať takto navzájom, že sa pripravujú na tie zápasy. Takže som veľmi spokojný s týmom, som spokojný vlastne s robotou, čo dneska urobili. Večer ešte majú nejaké lapy, silové veci a zajtra už je posledný deň, kde bude taký lightový tréning a sobota, nedeľa voľno, aby sa regenerovali a od pondelka zase štartujeme. A ešte sú 2 týždne do zápasu, vlastne 3 týždne do zápasu. Už sa to vyvrcholí a proste Ivan ide o ďalší titul. Pred zápasom sa cítim veľmi dobre, som dobre pripravený podľa mňa. Trošku skoro prišiel tento zápas, ale nevadí, lebo som príprave na Vojta som pripravoval veľmi veľa a dal som si týždeň pauzu po zápase a hneď som začal trénovať, lebo som čakal, že budem mať možno zápas kozlov a teraz to už mám. Takú silovú hmotu som už nevedel nabrať, lebo mesiace ešte do zápasu, takže teraz vážim okolo 76, 77, 78, keď ja ako po tréningu, pred tréningom a cítim sa veľmi dobre. Ja si myslím, že ten zápas bude prebiehať na zemi aj z postoja, aj na zemi, budú tam obraty a dúfam, že vyhrám ten opasok. MMA. Ideme oktagoník. Aktuálne sa už tak vie. Oktagón. A ideme. Koľko to už je teraz? 12. Takže Kozma David, Buchinger Ivan, Cvaj, Karol Ryšavý Juan, Paul Rozuma Juan, Matava Osáčak Cvaj, Kerter Mate. Dáme prekvapenie. Ráno sparingy a večer boje. 36. Za 2 eurá. Staví tiket. A takto si môžete aj vypodať na dobytete. A zbohatnúť. Výhra 68 eur, to musím Pirátovi vrátiť, čo mi požičal na suplementy. Čo hovoríš na ten tiket? Pozri. Kozma Buchinger 2, Ryšavý Keita 1, Paulus Gabal 1, Matava Osáčak 2, prekvapenie som, lebo Osáčak ho bude chcieť hádať, vieš, vysoký je.
Počkaj, ty dal na Solčiaka? Hej. Dobre. To je kamoš. Takže... A Kertéž, Veličkovič 1. Ja neviem, aký je Kertéž ani Veličkovič. Ako viem, že dobre potravy pre mňa, ale... Dal som akože prekvapenie. Kertéž, ale tak podľa mňa neviem, ten Veličkovič, ja som ešte poriadne nevidel. Veš? Mal ček, tak dva zápasy tiež rýchle. Že... Ja viem, videl som s tým Černochom. Nikto nevyskúšal. To rozbil na low kick a to na round kick, vieš. A Kertéž je taký inteligentný fighter, vieš. Že dobili by sme nejak hado, ale...